Barokový kaštieľ z 18. storočia, ktorý obývali Rajsovci a Zámojskí, je po nedávnej rekonštrukcii už nejaký čas ako vymenený. A to nie len zvonku. V jeho vnútorných priestoroch sa už dlhšie chystá miesto pre zbierkové predmety kultúrnej a historicky nevyčísliteľnej hodnoty. V kaštieli je samozrejme aj administratíva Ľubovňanského múzea, čiže naďalej tam sídli riaditeľstvo. A sme jedno z mála múzeí, ktoré už o rok v máji 2015 chce otvoriť novú expozíciu v barokovom podhradí, a to v podobe otvoreného depozitára. V ňom nájde svoje miesto okolo 30 000 kusov zbierok, ktoré sa kvôli kapacitám na hrade a v skanzene nedajú vystaviť. Bude tu depozitár kachlíc a odevný depozitár, budú to dva otvorené depozitáre, čo to vlastne znamená ten otvorený depozitár. Je to istý spôsob inštalácie zbierkových predmetov, ale prakticky vlastne tak, ako my ich máme uložené v depozitároch. Jedná sa skôr o uloženie podľa druhu alebo prírastkových čísel zbierkových predmetov. Vidieť sa to budú dať napríklad aj takéto historické kúsky. Niektoré zaujímavé svojim reliefom, iné spôsobom vypálenia. Tieto kachlice, vlastne, ktoré tu všetky máme, sú tu dve kompletné pece. Jedna je zo Sabinova a druhá pec, pokiaľ dobre si pamätám, tak je od majiteľa z Lipian. Návštevníci sa oboznámia úplne s niečím iným ako hore na hrade. Oni zistia, aký musí byť režim, aké je reštaurovanie, konzervovanie týchto zbierok, aké je ich ošetrovanie, lebo väčšinou už v samotnom hrade a skanzene vidia, keď tento proces majú tieto predmety za sebou. Už onedlho tak bude Ľubovňanské múzeum Hrad v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom a ministerstvom kultúry jediné múzeum na východnom Slovensku s otvoreným depozitárom. Okrem kachlíc sa tu bude dať obdivovať aj zbierka vzácnych ľudových odevov nielen z nášho regiónu.